Členovia klubu vojenskej histórie Ostrov z Ružomberka po tretí raz oživili históriu. Návštevníkov na chvíľu preniesli do obdobia, kedy bolo mesto Liptovský Mikuláš oslobodené po ťažkých zimných bojoch. Zbrane, osobné predmety, munície, fotografie a iné zaujímavé kúsky, ktoré na území Slovenska, teda aj v Liptovskom Mikuláši, vojaci pred 69 rokmi bežne využívali. Vojnový príbeh sa v múzeu Janka Kráľa vo štvrtok 9. januára začal kresbami vojenských uniforiem. Doniesli sme tu rôzne zbrane, ktoré sa používali v podstate aj pri oslobodzovacích bojoch Mikuláša, spojovacie prostriedky, ktoré používala ako nemecká, tak i prvý československý armádny zbor. Ďalej osobné veci, ktoré mali vojaci vlastne pri sebe, ako kávomlínček, treba také baterky, tam sú rôzne artefakty, ako bola osobná známka, ako boli cigarety, ako bola fajka, vlastne, ako boli poháre, ktoré používali. Vojak nemeckej armády mal povinnú výbavu väčšinou so sebou pripnutú na opasku. Malú polnú mal chlebník, tam mal chleba, potraviny, potom mal ešus, polnú fľašku, ďalej mal obal na plynovú masku aj s protichemickou pláštenkou, 2 páro sumiek, do nich išlo 60 nábojov, potom mal bodák a polnú lopatku na zakopávanie, potom plus príľba. A ešte mal takto Y-y a na Y-och mal zozadu zavesenú veľkú polnú alebo kaďaké nosiče, buď na minomed alebo čo. Koľko mohla taká uniforma potom vážiť? No, celkovo by to mohlo byť okolo tých 30 kg, ak nie viac. Dosť celkom, zaberák na človeka. A v tej dobe, keď boli takí malí ľudia už duplom. Oživená história priniesla aj raritné kúsky. Bol ním napríklad vrak krídla z lietadla zostreleného 29. mája 1944 pri Trenčíne. Jedným akože s veľkým problémom je zohnať tento telefón československý, ktorý sa vyrábal za Československa, ktorý používali v podstate ako nemecké, tak i slovenské jednotky za prvej Slovenskej republiky, takisto za oslobodzovacích bojoch tuto v Mikuláši. Mňa zaujímal tento kúsok, čo z lietadla zostreleného. Zbrane boli veľmi zaujímavé a ťažké dosť pre tú osobu. Granát alebo starý telefón, alebo aj rádio. Telefón, granáty, zbranie hlavne. A ešte som ostatok neprešla. Klub vojenskej histórie Ostrov z Ružomberka tvorí 14 členov a v rámci živej výstavy predstavili 4 druhy uniforiem. Konkrétne uniformu Červenej armády, uniformu Wehrmachtu, povstaleckého vojaka a prvého československého armádneho zboru. Milovníci a zberatelia vojenských historických predmetov sa častokrát plesnú po vrecku. Replika kompletnej uniformy sa pohybuje okolo sumy 3500 eur. Originál sa môže vyšplhať na cenu lepšieho automobilu.